Po dokončení a vyzretí základovej dosky a podkladového betónu vykonáme ich očistenie, penetráciu a následné navarenie pásov izolácie proti vlhkosti a radónu. Palety s tvárnicami Ytong môžeme skladať priamo na dosku. Pri skladaní paliet pamätáme na to, aby sme mali pri zakladaní rohov možnosť merať nielen diaľkové vzdialenosti, ale tiež uhlopriečku medzi jednotlivými rohmi. Pre správne založenie stien stavby môžete využiť bezplatnú službu založenia rohov stavby, ktorú realizujú Ytong majstri. Po ich príchode na stavbu je pomocou nivelačného prístroja vykonané premeranie rovinnosti základových konštrukcií. Ytong majstri zakreslia kriedou na hydroizoláciu pozície rohových tvárnic podľa projektovej dokumentácie. Ytong zakladaciu maltu tepelno-izolačnú, ktorú používame na založenie prvého radu tvárnic Ytong, rozmiešame vo väčšej nádobe. Množstvo vody na jedno vrece zmesi je 9 až 10 litrov. Zakladanie rohovej tvárnice začíname vždy v najvyššom mieste dosky. Na hydroizoláciu nanesieme rozmiešanú zakladaciu maltu v hĺbke približne 20 mm. Malta musí byť nanesená po celej ploche tvárnice. Správnu konzistenciu zakladacej malty poznáme tak, že sa po nanesení nerozteká a polohu ukladanej tvárnice môžeme ľahko korigovať. Tvárnicu usadíme do vrstvy zakladacej malty perami smerom von a pomocou gumového kladiva vyrovnáme do vodorovnosti v obidvoch smeroch. Takto založíme všetky rohové tvárnice. Medzi jednotlivými tvárnicami kontrolujeme dĺžkovú aj uhlopriečnú vzdialenosť a za pomoci nivelačného prístroja alebo rotačného laseru tiež výšku všetkých usadených rohových tvárnic. Pre umožnenie zateplenia základu a soklu predsadíme prvú vrstvu tvárnic cez základ o 1/5 až 1/4 šírky tvárnice, alebo zvolíme kombináciu prvej vrstvy z tvárnic Ytong Lambda IQ šírky 375 mm a Ytong Lambda IQ 450 mm v ďalších radách muriva. Založenie stavby je možné realizovať pomocou špeciálnych zakladacích tvárnic Ytong Start. Zakladacie tvárnice Ytong Start znižujú vzlínanie vlhkosti do muriva a riziko vzniku plesní v kritických detailoch. Vďaka svojej vysokej pevnosti v tlaku môže byť Ytong zakladacia tvárnica bez problémov použitá tiež pre tehlové murivo alebo ľahký betón. Po založení rohov tvárnic pristúpime k zakladaniu prvého radu obvodového muriva. Medzi rohovými tvárnicami natiahneme murársku šnúru a postupne do vrstvy tepelno-izolačnej zakladacej malty ukladáme jednotlivé tvárnice, ktorých rovinnosť v obidvoch smeroch kontrolujeme pomocou vodováhy. Pri napájaní tvárnic v rohoch spojíme tvárnice tenkovrstvou lepiacou maltou Ytong. V prípade dobrého počasia môžeme v ten deň pokračovať v murovaní ďalších radov obvodového muriva. Dôležité je, aby bola tepelno-izolačná zakladacia malta Ytong riadne vytvrdnutá.